je to stretnutie kvázi Šarvátka po operácii Bagration v roku 1944. Skončila operácia Bagration a Červená armáda zastavila na Vysle. Aby sme priblížili situáciu, v roku 1944 už Wehrmacht bol na všetkých frontoch na ústupe, pripravovalo sa vylodenie v Normandii, ktoré úspešne prebehlo v júni 1944 a s týmto počítali, toto bolo dohodnuté už na konferencii v Teheráne v 1943 roku, že vlastne sa otvorí ďalšia fronta. S týmto počítali ruskí veliteľi, alebo Stalin s tým počítal. Hovoríme o Stalinovi a o stavke, o tých jeho veliteľoch. Vedeli, že zaútočia na pobrežie Francúzska, spojenecké vojska, čím určite odľahčia východnej fronte. Na východnej fronte bola situácia taká, že po Kursku, kde stratili definitívne strategickú iniciatívu nemecké vojska, začali ustupovať na celej fronte a ruská armáda sa rozbehla ako dobre namazaný stroj. Privážali strelivo, používali materiál, ktorý dostávali z Ameriky, fabriky, ktoré sa premiestnili za Ural, vyrábali tanky, vyrábali zbrojné súčiastky, vyrábali zbrane, vyrábali muníciu a všetko tovar, ktorý potrebovala Červená armáda na to, aby naštartovala. Na celej fronte bola pripravená zaútočiť a vtedy vznikol návrh plánu Barbarossa. Plán Barbarossa začal skoro presne 3 roky potom, čo Sovietský svet napadli nemecké vojska. Trval zhruba 8 týždňov a hovorí sa, že okolo 760 000 vojakov zahynulo, respektíve stratili tých vojakov. Je pravda, že nezahynulo všetkých 760 000, ale Červená armáda počas týchto 8 týždňov od júna 44 do augusta, od júla 44 do augusta, počas júla augusta 44 za 8 týždňov stratila zhruba 800 000 ľudí. Tam sa hovorí o tom, že strácalo zhruba 100 000 vojakov za týždeň. Ale to je jedna obrovská operácia, kde celé vlaky munície sa vozili krmenie na, alebo teda munícia pre kanóny a podobne. Presne v tejto situácii vznikla táto Šarvátka, alebo táto naša ukážka, to bolo pozadie tejto ukážky. Wehrmacht bol vyčerpaný, Wehrmacht mal samozrejme ešte určite zbrane na to, alebo nejaké, aby zastabilizoval frontu. Čiže tá fronta v júni 44 bola zo strany Wehrmachtu zastabilizovaná, ale samozrejme nepočítali s tým, že tak veľkú operáciu boli schopní Červená armáda dať dokopy. Červená armáda prisunula veľké zásoby a veľké vojenské sily a zahájila operáciu Bagration. A Bagration zhruba dosiahla to, že za tých 8 týždňov sa posunuli asi o 500 km smerom na západ a zastavili sa pri Vysle. A naša Šarvátka bude ukazovať ustupujúcu kolónu, ktorú vidíte na pravej strane. Kolóna sa skladá z toho povestného Kéfera, fyzelárna motorkárov a jedného Opla Blitza Allrad v tej armáde, nákladné vozidlo. Bolo vyrobených 75 000 Oplov Blitzov S a 25 000 Allradov. Budú kontrolovať kolónu, ktorá ustupuje, respektíve sa pohybuje po tom teréne. Títo policajti nemeckí boli dosť obávaní vzhľadom na to, že veľmi dezertérov okamží kolónu. Sa snažil tí policajti zjednať poriadok a snažili sa ich poslať, aby sústredili tie sily zase späť tie rozbité jednotky. A tu vidíte jednu jednotku, ktorá ustupuje veľmi pekne, to je zorganizované. Je za ňou, vidíte teda toho Štajera 1500, o ktorom som hovoril, čo je to vozidlo. Tu sa zistí polohu ustupujú tej kolóny. Zase to místo tým, že je možné lietadlo postreľovať ručnými pálnymi zbraniami. A kolóna začína byť postreľovaná na základe informácií podaných podvozku Panzer III, postavené bezvedené vozidlo, ako to je vo verzii, nejaké viatelné stroje. Teraz ste videli, ak je ruské lietadlo postreľované priamo v ručnými, v podstate je verzii, že ten Sauskopf
vojakov vpredu na kanóne, ktorý vlastne vchádza do tanku, tak je z plného odviatku, alebo plného odviatku, zvolené, čo to je teda salto. Vidíte cieľ tej ustupujúcej kolóny a navádza na to kanóny červenej armády. Vidíte, že vojakov, ktorí ustupovali, poháňajú do zaujatia postavení tí policajti polné žandárstvo a snažia sa vybiť týždňov. To sa prirovnáva k nemeckému Blitzkriegu v roku 1941 alebo v roku 1940, keď vlastne armáda červená, robotnícko-rolnícka červená armáda okopírovala model toho nechtia, okopírovala model toho Blitzkriegu. A vlastne tankovými útokmi, veľmi silnými tankovými útokmi z väčšej časti T-34 sa snažila zatlačiť ustupujúcu nemeckú armádu čo najrychlejšie na územie nemeckej ríše. Nové jednotky snažia sa pripraviť obrannú líniu, zalátať diery, ktoré boli, tá povestná nemecká presnosť, tá organizácia už je dávno preč. Tie jednotky sa snažia brániť tak, ako sa dá. Samozrejme, neorganizované. Toto je jeden z tento skon, je jeden z nich. Ináč je to originálne číslo 112, ktoré bolo odfotografované. Aha. To dostal zrejme v zásah priamo dielostrelci. Na základe prvýsku musím navázaný dielostrelci, aby sa zase... Prieskum sa po kontakte ustúpi, alebo sa na obránke ustúpi. Ruské dielo... Opozície zistili zhruba reakciu nemeckej obrany. Kanón nasunulo do pozície a priamo palbou sa budú snažiť odpovedať na streľbu nemeckej armády. Zo strany nemeckej armády máme zakopané kanóny, zase tá povestná Leichte Feldhaubnice Achtzehn, ráže 105 mm, zhruba s dostrelom asi 10 km. Potom máme povestný kanón PAK 40, ráže 75 mm. A tam niekde sa nám ozýva MG42, to je známy Hitlerov Zips. Taký výkon, strašne veľa nádrov vystrieľa za minútu. A keď ste ho z diaľky počuli, tak údajne to taký zvuk dával, ako keď sa Zips otvára. Preto sa to volalo Hitlerov Zips. Práve vystrieľa. Ruským červeným armádom odpovedala veľká letectva, ktoré plývala vystrieľačkou. Na konci vojny vrtuľové lietadla boli na svojom absolútnom vrchole. Yes,
34, dôvodní 76 mm, kanonom. Thank you.
Thank you.
obrané línie si prerazíme. Vidíme, že posledné výstrely tejto ukážky, že spievajú vanilných. Tá činnosť je presne simulovaná od začiatku od priesku. Pripravili na to, aby mohli tých ľudí aspoň sa pokúsiť zachrániť, zastaviť krvácania, pripraviť tak, aby prežilo čo najviac poranených ľudí. Vidíte, že na ľavej strane sa nevyhnú nikto zatýkaní vojakov obsadzovania pozíciou, ktoré vtedy boli v nemeckých rukách. Technika, ktorú vládla Československá červená armáda, tak tá technika sa posúva cez tú dobitú líniu. Na bojisku zostali rozbité stroje a samozrejme balia sa kanóny alebo balí sa delostrelectvo, ktoré bolo pripravené sa okamžite presúvať ďalej a držať tú líniu postupu. Takže to, čo dneska vidí vždy, jak to naozaj bolo, a to, jak ste to dneska videli, tak to naozaj bolo. Ja to ináč neviem popísať a myslím si, že by som vás chcel poprosiť, aby ste veľkým potleskom. Naši vojaci to ešte príde rozlíčiť, dovolte, aby sme veľmi krátko ešte. Je to vrchol našej sezóny, alebo z našeho pohľadu je to vrchol sezóny. Snažíme sa ukázať, ako to bolo, ako sa približne tieto veci diali. Tam vidíme rôzny šport, ktorý sa tam dial, že utekajúcich vojakov postrieľali. Áno, na konci vojny boli tie pudy, lietadla, ľúčia sa s nami strajkujú. Ďakujeme za to veľmi pekne. Dneska vidíme, ako to bolo. Vidíte, koľko ľudí sa tu zúčastnilo. Na bojisku sa pohybuje do 400 ľudí, ktorí vám predvádzajú tie boje, pomocné práce, zasahujú. Samozrejme, niektoré z nich umierajú, ale najmä vidíte, koľko ľudí sa zúčastnilo na tomto. To sú len pre ten vrchol ľadovca. Okolo toho ešte veľká organizácia, ktorí sú ľudia, ktorí sa toho zúčastňujú, ktorých nevidíte. Preto by som vás poprosil, zatlieskajte tým, ktorých ste nevideli, ktorých nevidíte za tým všetkým, pretože ľudia v uniformách majú veľké umenie, majú nacvičené, ale potom okolo toho sa pohybuje kopec ľudí, ktorí to organizujú, ktorí pomáhajú. Vidíme pyrotechnika, práve pripravuje, vypína tie systémy. Vidíte, že to sú ľudia, ktorí pripravia všetko tak, aby to bolo bezpečné. Chcem sa vám za vašu priazeň poďakovať a naši vojaci ešte spravia malé defilé, sa vám predstavia, aby ste videli, koľko ľudí.